Všetci už vedia, že členstvo Ukrajiny v NATO je nemožné. Všetci už vedia, že Ukrajina bola použitá Západom na pokus oslabiť Rusko, čo sa nepodarilo. A za čo bude musieť Ukrajina podľa všetkého draho zaplatiť. Pamätáte sa na starú africkú pravdu, ktorú tak rád opakujem. Je jedno, či sa slony bijú alebo sexujú. Vždy trpí tráva. Nech rokovanie slonov 15. augusta dopadne akokoľvek. Trpieť bude tráva. V tomto prípade Ukrajina. Ukrajinskí politickí lídri sú za tento stav do určitej miery zodpovední sami, lebo sa nechali nalákať Západom a naplno podporovali neúspešnú západnú stratégiu poškodiť Rusko cez všemožnú podporu Ukrajiny vo vojenskom konflikte. To, čo sa udeje v nasledujúcich týždňoch, nebude pekné. Najpodstatnejšie sú však dve veci. Poprvé, aby sa dohodlo okamžité zastavenie vojenských operácií a skončilo nezmyselné zabíjanie Slovanov. A po druhé, aby iní západní hráči nehodili do prípadnej dohody o prímerí vidly. Vojna v každom prípade raz skončí. A potom uvidíte, ako všetci tí, čo kričali na Ruskú federáciu najškarečšie slová, budú utekať do tejto obrovskej krajiny a predbiehať sa v hľadaní obchodných príležitostí.